Ahojte všetci, tu je Miňa. Vítajte na druhom diele Minecraftu Single Player. Tak dneska budeme hrať ten istý svet ako predtým. Budeme pokračovať. A keď ste to aj pozerali, tak ste aj videli takýto pekný dom na strome. Je pekný, že áno? Jasné, že áno. Tak dneska budeme ťažiť. Dneska budeme ťažiť, no. Najskôr sa najem. Fajn. Ideme sa pozrieť, čo máme dnuka. Nič. Idem pozbierať nejaké... nejaký kameň. Pane Bože, ten blbý Kubo tam mi niečo píše. Teraz by to napísal srdiečka. Pane Bože, prestaň už písať. Už mi prestaň písať. Na Twitchi sa má písať, kedy... Ja neviem, kedy chcete. Tak mám... Mám dosť kameňa, tak... Napísal mi tam aj nadávku. No a ja neviem, ako sa to dá zmazať. Tak teraz ideme... Teraz ideme... ťažiť. Skúsim odtiaľto. Najskôr potrebujem jedlo. Čo, ja nemám uhlie? No. Potrebujem aj nejaké uhlie naťažiť. Tam hore uhnie krava. Jedno uhlie nestačí, potrebujem veľa. Mám tu ešte nejaké meso. Už je to urobené. Skoro. Kuba mi tam napísal aj iluminát. No tak ešte jeden posledný. No, no. A mám to.
Panie Boże, już mi przestań pisać. A teraz by tam poslal creeperov, piatich. No kde je to železo? Alebo železná ruda? Už nemám krompáč. No ale ešte mám kamenný. Konečne som našiel železo. Je to ešte nejaké, ešte nie. Pôjdem ešte hlbšie. Čo je to, prečo je to toľko tohto červeného? Ja nemám rád gravel. A ten Jakub má meno Mr. Sausage. Mr. Sausage is ako parky. Ja mám rád parky. No ale to, no to neznamená, že mám rád Kuba a parky. Proste mám rád normálne jedlo parky. Kuba mám rád ako kamaráta. A ďalšie železo. Pane Bože, koľko je to toho železa? Bobby Gravel. Toľko železa. Aj emerald. Našiel som emerald. Není to diamant, ale... To je jedno. Nič pod ním není. Dá sa to vyťažiť len... železným krompáčom, ale ja mám len kamenný. Jaj! Ha! Zlato! Super, aj zlato som našiel. Aj emerald, aj zlato. Super. Teraz si idem rýchlo poskladať železný krompáč. No najskôr musím vytaviť tú železnú rudu. Dať ju do pece. Ale potrebujem k tomu uhlie. Kde je tu nejaké uhlie? A tu je, vidím ho.
Ja ich tu strasznie wiele. Używam krompacz. To koło ja by mogło stać i ta rychła musi być do posiele. Toto dám 4, aj na druhý dám 4 a 9 dám sem a 9 dám sem. Fajn, a teraz môžeme spať. Čo to robí Enderman? Ja idem za... No, už som to hovoril. Kam zmizol ten Enderman? Aha, tam je, vidím jeho nohy. A ruky. Čierne. A radšej keby mali na mes... Radšej keby mali... Sako a bielu hlavu, boli by Slendermani. No... No tak. Fajn. Potrebujem palice. Super. Dám si aj železný meč. Pretože tento už sa mi minie. Ja mám rád zlato. Aj emerald. Ale bolo by lepšie, keby tu boli aj diamanty. Aj toto si zoberieme, urobím si flint and steel. Dole. Mám poslednú torčku.
No tak, gdzie są te diamenty? Już nie mam torczki. Idziemy raczej pre te torczki. Dalsze. Ten dom wyzerał trochę jako loć. Jedno albo dwa uliesy zabieramy. To lepsze. Mam tu jeszcze dalsze ulje. Tylko to starczy. Juu, diamanty! Koniecznie są ich nasiel! Našiel som diamanty. Ale ak to znamená, že sú tu diamanty, tak je tu aj lava. To by bol by cool. Ravel. Oh. Koľko diamantov. Ja neviem, koľko ich je, ale... Potom sa pozriem, keď ich pozbieram všetky. 7. Budú tu možno ešte nejaké, nie? Radšej si ich pôjdem schovať do česty, aby keby som zomrel, tak by tam už zostali. Ajajaj. Je tu niekde zombík. Teda tam bol nejaký zombík. Fajn, toto nechám tu, aj toto. A tuto pridám ešte ďalšie uhlie. Nechám si tu aj železo. Všetko. Dobre kura. Boli zombíci.
A, już jest tu bedrock. Fuck, gdzie tu bedrock? Juuu, redstone! Redstone jest też dobry. Da sobie robić redstone torczkę, ano. Kiedy je w tym świecie Herobrine, tak tu wszędzie dawa te redstone torczki, aby nas wystraszył. Ale ja się go nie boję. To raczej sam. Asi už tu nebudú diamanty ďalšie. Ale musia tu byť aspoň nejaké. Ja nie mam rad gravel. Pretože stále len padá a padá. Na čo sú mi? Možno sa budú na niečo hodiť. Aspoň som našiel ďalšie železo. A už to nemám, super. Vrátim sa naspäť hore. V niektorých svetoch som skúšal postaviť aj Herobrine Spawner, ale keď som ho
Ale keď som ho postavil, tak sa Herobrine neobjavil. Pane Bože. Oni sú hore, áno sú. Prečo je tu hore, dám torčky. Ešte tuto dva dám. Fajn, a už sa tu neobjavia. Zabudol som na tieto zlatá. A tak. Koľko mám toho? Toľko to. Ale bože, blbý šíp. Tak už natáčam dlho, tak to idem ukončiť. Našiel som diamanty, zlato, železo aj emerald. Tak ak sa vám toto video páčilo, dajte like a odber a uvidíme sa na budúce. Ahojte.